pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva ti, Pane. Ježišovi priniesli deti, aby na ne položil ruky a pomodlil sa. Ale učeníci ho krikovali. Ježiš im povedal: "Nechajte deti a nebránte im prichádzať ku mne, lebo takým patrí nebeské kráľovstvo." Potom na ne kladol ruky a odišiel odtiaľ. Počuli sme slovo Pánovo. Tak ako včera bolo evanjelium vlastne o tej ľudskej láske a o tom, že vlastne všetci sme vyšli vlastne z toho príbehu lásky, kde Boh je naozaj ten, ktorý a to tak týmto spôsobom chce, aby vlastne v tom bezpečí rodiny, toho istoty, tej prísľubu, že budem s tebou navždy, aj v dobrom, aj zlom, tak takto isto sa dá povedať, že toto je tá istota toho aj ohľadom detí. Keď dieťa má tento prísľub a necíti tam ohrozenie v tom, že by sa mohlo niečo rozpadnúť, tak vyrastá potom zdravo, aj psychicky, aj po všetkých stránkach, keď má tu istotu naozaj toho prísľubu, že áno, budem s tebou, že vlastne neexistuje nejaký ex-syn alebo ex-dcera, aj keď niekedy možno sa aj vyhrážame deťom, že veď ťa nechám, keď budeš taký zlý, alebo ťa opustíme, alebo ťa dáme niekde nejakým zlým ľuďom, alebo teda cigánom sa povie zvyčajne nie, alebo tak, že nech si ťa vezmu, keď nepočúvaš. Deti aj ženy boli vlastne v čase, sa dá povedať, doby Ježiša Krista akoby takou skupinou, ktorí nemali nejaké také veľké právo. Čiže on je ten, pán je ten, ktorý ustanovuje ten poriadok. Deti, ktoré možno boli vnímané skôr tak, ako v jednom jazyku sa povie, že na deti sa povie, že otroci. Takže otrok je dieťa akoby v tom jazyku. A naozaj sa niekedy tak brali akoby len ako niečo, čo teda ešte neprišiel ten čas, aby oni prišli k Ježišovi. A pán hovorí vyslovene, že nezakazujte im, v niektorých jazykoch, v prekladoch sa píše, nezakazujte, nebránte, nebuďte im prekážkou tomu, aby deti prišli ku mne. Zase inde prekladajú to, že nielen deti, ale ako keby veľmi malé deti, aby prišli k Ježišovi, a on sa za ne modlil a hovorí, keď nebudete nielen, teda ako sme tam mali, že takým patrí nebeské kráľovstvo, takým, ktorí sú ako deti, patrí nebeské kráľovstvo. V čom ako deti? V tom, že dôverujú, že sú závislí na niekom druhom. To znamená presne opak dnešnej doby, keď chce byť človek autonómny, to znamená nezávislý od nikoho, od ničoho. Ja si sám vystačím, ja nikoho nepotrebujem, len ja sám. Tak to je peklo, tam už začína peklo. Ale v tom, že ja ťa potrebujem, ty si pre mňa dôležitý, ja bez teba dokonca nemôžem ani ísť do večnosti. Niekedy povedia, možno po čase, po nejakých rokoch manželky, no keby nebolo toho môjho manža, tak akože v kúse sa musím rozčúvať pre neho. Keby nebol jeho, tak ani nemám riechy, Adam. Keby nebolo jeho, hej? Čiže presne opačne, práve že vďaka nemu sa môžeš posvedcovať, môže raz aj vďaka jeho chybám a vďaka svojim, keď s tými chybami prichádzaš k Ježišovi, ako dieťa, plné dôvery, že oče, ja to ani tak neviem, ja neviem milovať, nauč ma to. Uč ma ty sám, veď ma ty sám a nechať sa možno ako také malinké dieťa viesť za ruku. Tomuto nás učuje Pana Mária. Ona, ktorá sa nechávala sa viesť Duchom Svätým, nechávala sa viesť ako milovaná dcéra, nechávala sa akoby vťahovať do toho nielen Božieho života, ale vôbec do toho života ako takého. Učila sa od samotného Boha milovať druhých ľudí, žehnať im, mysleť o nich dobre. A tým pádom vlastne naplnila svoj život. Takže nechajme sa aj my viesť
Bohom. Skúsme vstúpiť práve do toho, do tej dôvery, akoby tých detí voči nášmu nebeskému Otcovi. Aby nás On viedol po našich cestách, aby nás On učil, ako máme žiť ten náš život. Amen.